Ahojte priatelia, vitajte pri dnešnom videu. Dneska si povieme všetko, čo je potrebné vedieť o vodičoch, aké majú mať vlastnosti, ako vodiče spájať, či je lepší drôt, lánko alebo páska. Predtým však nezabudnite dať like, odber a zvonček. A poďme na to. Poznáme niekoľko druhov vodičov. Je to teda drôt, lánko a pásko. Lánko vieme mať 3 mm, 2, 3 až 6 mm, pásky bývajú zväčša od 1 cm do 4 cm. Čo sa týka drôtov, tie majú obvykle najlepšie vlastnosti, najnižšie odpor a najväčšiu vodivosť. Ale to sa týka len tých najkvalitnejších, bývajú aj drôty s väčším odporom, nie až takými dobrými vlastnosťami. Ako prvé z tejto kategórie poznáme oceľové lánka. Oceľové lánka sú takýmto spôsobom pozaplietané, väčšinou sa ich odpor pohybuje na tej najnižšej úrovni, avšak tá pevnosť okolo 120 kg. Čo za mňa nie je až taký ideál, nakoľko existujú aj lánka, ktoré dosahujú pevnosť 200 kg. Potom tu máme drôty, tie už dosahujú lepšie parametre. Tie drôty sú obvykle od 1,8 mm do 3,15. Veľmi dôležité je pozerať teda na odpor a pevnosť alebo ťah materiálu. Ten najkvalitnejší drôt, ktorý máme aj my v ponuke, dosahuje ťah okolo 600 kg a jeho odpor je pod 0,05 ohmu na meter, čo je jeden z tých najlepších odporov. Ďalej tu máme lánka. Lánka poznáme teda od tých 2 mm cez 3, 5 a 6 mm. Samozrejme hrubšie lánka, ktoré bývajú, to sú tie 6 mm, majú obvykle lepšie vlastnosti, čo sa týka pevnosti. 3 mm lánka dosahujú obvykle okolo 120 kg pevnosť, 3 mm lánka dosahujú pevnosti okolo 120 kg, 6 mm lánka vedia dosahovať aj 500 kg. Samozrejme, tam už ide pomer cena výkon, je dobre zvážiť, či naozaj potrebujeme takéto hrubé lánko. Možno lepšia voľba pre vás bude 3 mm lánko s pevnosťou ťahu do 200 kg s odporom 0,10 ohmov na meter, čo je za mňa jedna z najlepších lániek 3 mm, aké vôbec sú. Ďalším druhom vodiča sú pásky. Pásky poznáme od 1 cm cez 2 cm až pod 4 cm. Pásky sú vhodné najmä pre kone. Je to preto, aby sa kôň, ak sa splaší, neporezal. Môže k tomu dojsť pri búrkach alebo pri nejakých, možno v zime, keď sa púšťajú nejaké petardy, môže sa kôň splašiť, ísť a 3 mm lánko by ho porezalo. Pri páske sa to nestane. Pásky sa využívajú aj pri kravách a hovädzom dobytku, ale je to možno trošku zbytočné. Ak použiť, tak možno 1 až 2 cm pásku. A aký druh vodiča treba použiť na vaše zviera? Čo sa týka oviec, hovädzieho dobytka, ochrany úrody pred divou zverou alebo pred vysokou zverou, odporúčame 3 mm lánka. Ak potrebujete ochrániť nejaké včelstvo, je možno lepšie použiť 6 mm lánka, 5 alebo 6 mm lánka. Na trvalé ohrady je lepšie použiť drôty, ktoré dosahujú najväčšiu vodivosť, takisto na ohrady, ktoré dosahujú niekoľko kilometrov. Ak plánujete postaviť len nejakú drobnú, krátku ohradu, kľudne môžete použiť aj vodiče s vyšším odporom, s nižšou pevnosťou, pretože tam nedochádza k nejakým stratám napätia, alebo teda k veľkým stratám napätia. Tým pádom impuls bude aj na konci ohrady rovnako dobrý ako aj na začiatku. To je taký princíp, ktorý treba uplatňovať pri vodičoch, že na konci ohrady by mal ten vodič dosahovať stále dobre dostatočné napätie ako na začiatku. Pokiaľ sa jedná o niekoľko kilometrové ohrady, tam je problém pri vysokých odporoch, že ten impuls nevie akoby precestovať celý ten ohradník. Preto ak by ste chceli použiť aj lánko alebo vodič s vyšším obsahom, na konci ohrady je to najideálnejšie, pokiaľ je veľká ohrada. Jednou z veľmi častých chýb býva spájanie vodičov. Mnoho ľudí to spája uzlíkom. Nie je to ideálne, nakoľko vo vodiči sa nachádza niekoľko drôtikov. Pri uzli môže dojsť, že sa spoja napríklad 3 alebo 4 z 5 alebo 6 vodičov, tým pádom dochádza k stratám na vodivosti. Ak takéto uzly použijeme 3, 4, tak môže sa stať, že na konci bude iba jeden vodič, v ktorom bude impuls. Preto je veľmi dobre používať spojky. Spojky teda poznáme rôzne. Buď sú takéto šrobovacie, alebo poznáme lisovacie. Líšia sa spojky na pásky, ktoré
sú podľa ich hrúbky 2 cm, 4 cm alebo centimetrové. Používanie spojok je častokrát jednoduché. Napríklad takáto spojka sa vie takto jednoducho veľmi zatiahnuť. Poriadne ju dotiahneme. A tým, že máme takto spojený vodič, my máme istotu, že sa všetky lánka a všetky drôty, ktoré sú, prepájajú. A máme naozaj veľmi silný spoj. Ak však trváte na uzli, ideálne je pri uzlíku použiť takéto lisovacie koncovky, zatiahnuť ich kombinačkami, aby sa prepojili všetky vodiče. Ja mám takú vlastnú skúsenosť, u nás na farme sa takýto uzlík pretočil naopak, smerom dole, a tak jak pršalo, tak to skorodovalo všetky vodiče a na jednej strane bol dostatočný impuls, dostatočné napätie a na strane druhej bolo nulové. Preto je veľmi dôležité naozaj použiť spojky. Spájanie drôtov je o niečo zložitejšie. Pri drôtoch musíme myslieť na to, že výkyvy počasia a zmeny teplôt drôt rozpínajú alebo naspäť spínajú. Preto je dôležité použiť dilatačné pružiny a napínaky, ktoré sa navzájom prepoja drôtom a sú odizolované od kolu vajíčkom. Taký komplet môže vyzerať aj takto. Na jednom konci je drôt, ktorý sa obmotá okolo kolu, je použité vajíčko, dilatačná pružina a napínak, na ktorý je už nainštalovaný drôt. Pokiaľ inštalujeme vodiče, je dobre myslieť na to, že niekde je potrebné umiestniť vchod do ohrady. Vchody do ohrady bývajú obvykle s pružinou, formou 2 izolátorov, pružiny a rukovete, avšak môžeme použiť aj pastebné brány. Rukovete máme rôzne, sú neonové, kvalitnejšou pružinou, viditeľnejšie, čierne, tmavé, ten výber je všelijaký. Aj izolátory, ktoré sú použité pri vchode, je tam viacero druhov, treba si vybrať podľa potrieb a predstav o ohrade. Spôsob, akým kontrolujeme, či impuls ide cez ohradník a teda cez vodič, sú skúšačky. Skúšačky bývajú teda základné alebo ledkové, po prípade bývajú svetla diodové, ktoré nám nepretržite ukazujú, či impuls je v ohrade. Takisto máme aj digitálne skúšačky, ktoré nám ukazujú impuls už digitálne, nie len formou LED svetielok. Jedným zo špecifických vodičov sú elektrické siete. Tie bývajú pre hydinu alebo pre ovce a kozy. Či ich použiť? Je to také veľmi individuálne. Ak vidíte, že ovce si na sieť nevedia zvyknúť, je možno lepšie zvážiť inštaláciu drôtov alebo iných vodičov. Siete majú obvykle dĺžky do 50 metrov a ich najväčšou výhodou je, že obsahujú už aj stĺpiky. Takže ich inštalácia je oveľa jednoduchšia, ale zase cenovo nákladnejšia. Akú výšku by mal mať ohradník? Je to individuálne podľa potrieb aj zvieraťa, ale aj chovateľa. Pri vysokej, alebo ak chceme chrániť úrodu, je dôležité myslieť na to, že ohradník by mal dosahovať aspoň 140 cm. Pri ovciach alebo hovädzom dobytku, po prípade kozách, je ideálna výška niekde medzi 90 až 110 cm. Správny počet vodičov takisto záleží od toho, aký druh zvieraťa v ohradníku mám. Pri niektorých zvieratách stačí 1, 2, pri iných 5 až 6 úrovní vodiča. V neposlednom rade nesmieme zabudnúť na tabuľku Pozor, elektrický ohradník. Ako sme už spomínali v predchádzajúcich videách, mala by byť žltá, výrazná a ideálne umiestnená na vodiči, tak aby ľudia vedeli, že si majú dávať pozor. Nakoľko pri vodičoch sa užívateľská skúsenosť najviac líši, budem rád, ak mi dole do komentáru napíšete, akú skúsenosť s vodičmi máte vy. Ak sa vám video páčilo, môžete dať like, odber, zvonček, aby vám žiadne ďalšie video neušlo a vidíme sa pri ďalšom videu z tejto série. Čaute.